tu okrmoto.com a OKR YouTube kanál. Chcel by som vám predstaviť nejakú výnimočnú motorku, nejaký splnený sen. Fungujeme tu pre vás, sme tu pre vás už nejakých 17 rokov spolu KTM a snívame a vždycky si vysnívame nejaký ten sen pre nás, pre vás. Niečo špeciálneho, niečo výnimočného. Povedal by som, že táto motorka to je nejaký krém krémov. Máme tu všetko, čo si vieme len predstaviť a čo len funguje na tej motorke. No a už sme vám robili nejaké videojko o tejto motorke, ale bola to taká mierne nedokončená stavba. Boli tam ešte niektoré veci, ktoré tam chýbali, ktoré tam neboli. Čiže ako vidíte tu, máme tu ten Akrapovič výfuk, máme tu nejaký chránič, aby ste si nevypálili tie svoje obľúbené nohavice. No a u týchto motocyklov 2021 treba vedieť, že k tomu kompletnému systému Akrapoviču je aj nejaký špeciálny program. Pred chvíľou sme chystali a expedovali motocykel pre Štefana Svitka, tak naštartovali sme ho najprv s tým sériovým výfukom a potom sme mu tam dodatočne natiahli ten program na ten zvod, na ten špeciálny systém Akrapovič. Už poríte tu nejakých 3,88 kg. Navýšite výkon motocykla s tým programom o nejakých 12%. Ja si myslím, že u tých pretekárov určite pomôže. No a vidíte tu tie krásne všelijaké doplnky, ktoré sme už viackrát predstavovali na tých našich videách. No a ja si myslím, že ten motocykel, vyzerá veľmi dobre a výnimočne. No a keď vydržíte ešte chvíľku s nami, tak dali by sme nejaký ten prvý štart toho motocykla, nejaký ten tzv. Soundcheck. Ďakujem vám za vašu pozornosť. Tu okrmoto.com a váš OKR YouTube kanál. No a poďme na ten zvuk toho motocykla.